Nie. Máš pocit, že toto slovo v tvojom živote nemá cenu. Či naopak, keď ho niekomu povieš, tak tá hodnota je tak vysoká, že zrazu prídeš úplne o všetko a zrujnuje ťa to. Alebo ti to dá pocit, že ťa ľudia prestanú mať radi, lebo niekomu nevyhovieš. Zrazu ľudia odídu a ty ostaneš o samote. A tak radšej hovoríš, áno, je to riešenie na všetko. Áno tomu, áno tamtomu, ideš na kávu s človekom, ktorý ťa len vycucáva a využíva, robíš na projekte, ktorý ti nič nedáva a ide oproti tvojim hodnotám, ale aj áno na pomoc niekomu a niečomu, na čo už dávno nemáš kapacitu. Myslíš si, že toto je cnosť? To, čo definuje dobrého človeka? Mám pre teba iný pohľad. Čo ak toto nie je o dobrote? Je to výmenný obchod, ktorý možno robíš vedome, možno nevedome, ale aj tak ťa to vedie len k tomu, že krachuješ. Osobne aj ľudsky. Dobrota sa jednoducho nerovná poslušnosti ani potrebe vyhovieť. Každopádne vítaj v klube. Toto sa nedeje len tebe. Tiež som bol taký profesionálny prikyvovač. Áno na všetko a všetkým. Nevidel som nič zlé na tom, že chcem vyhovieť, chcem pomôcť, chcem sa rozdať, aby bol pokoj a mohol som sa cítiť nápomocný. Lenže potom ma to začalo dobiehať a určite to poznáš. Padneš večer do postele s pocitom, že celý deň obetuješ niekomu. Niekoho iného vízii, niekoho iného životu. A zabúdaš na seba. Lebo pre teba neostane vôbec nič. Cítiš tú pachuť? Taký ten tichý hnev, ktorý sa zberá a plíži niekde tuto v žalúdku. Je to úplne bežné. Nebolo tak náročné naučiť sa túto stratégiu prežitia. Niekedy možno slúžila, ale teraz ťa to zožiera zaživa. Poďme si to rozobrať do detailu. Pekne dekonštruovať tieto myšlienky, ktoré si k tomu častokrát nabalujeme a berieme ako samozrejmosť. Že nás ľudia berú ako samozrejmosť. Ale k tomu sa tiež dostaneme. Prvá vec, ktorú je treba si priznať, je niečo, čo som už načrtol. Že čo ak tá láskavosť je len transakcia? Spôsob, akým si kupuješ bezpečie. Je to taký trošku vypočítavý prístup typu budem na teba milý, pretože potom ma nemôžeš odmietnut. Ale čo ak ti to druhá strana nevráti? Keď sa ty pokojne pre ňoho aj roztrháš, ale príde na lámanie chleba a nič. Bím! Cítiš zradu. Cítiš sa nedocenenie, cítiš sa prázdno, cítiš sa fakt naho. Dostaví sa zrazu takéto vnútorné teatrálno, že aj po tom všetkom, čo pre neho robí. Lenže v tomto prípade to nebola láskavosť. Bol to dlh, ktorý vnúcuješ. A hlavne bez jeho vedomia. Takže vo výsledku to bude padať len tebe na hlavu. Ten druhý človek o tom ani nemusí vedieť. Rozpustenie identity. To je tá druhá vec, o ktorú sa opiera také každodenné fungovanie. Prispôsobuješ sa. Si ako voda, ktorá je naliata do prúteného koša. Strácaš svoj vlastný tvar a ešte pomaly prichádzaš aj o seba. Pred rodinou hráš rolu. V práci zase inú. A potom pred kamošmi či partnerom, partnerkou úplne odlišnú. A jedno ráno sa zobudíš, pozrieš do zrkadla a spýtaš sa, kto vlastne som Pretože ak si pre všetkých všetkým, pre seba ti neostáva nič. Čiže zostávaš nikým. Ale aj to si so sebou niečo nesie. Kvasenie hnevu, také poriadne kimči, pretože toto je veľmi štiplavá a dôležitá časť skladačky. Každé tvoje áno, ktoré chcelo byť pôvodne nie, nezmizlo, nerozplynulo sa, ale uložilo sa tam, kde to potom zostáva a zberá sa a pridávajú sa ďalšie a už to rozbíja všetko, čo máš vo vnútri. Je to ako mikrodávka jedu, ktorý síce párkrát prekusneš, ale keď sa to nazberá, môžeš z čista jasna vybuchnúť a vyvaliť všetok ten bordel na niekoho, kto s tým nemá vôbec nič spoločné. Či už kvôli neupratanému riadu alebo nejakej inej malichernosti, ktorá s tým nemá čo dočinenia. Lebo tvoje telo si pamätá, čo na ňom páchaš, keď nerešpektuješ svoje vlastné hranice. Áno, výborne sa mi mudruje. Ale že si pamätám, aké to bolo, keď som mal sám seba na úplne poslednom mieste. Keď som sa snažil vyhovieť všetkým a naplniť každé očakávanie. Chcel som byť len braný ako ten dobrý Slavko. Ale ľudia si ma paradoxne nevážili viac. Bol som samozrejmosť. Inventár či nástroj. Výsledok? Šiel som proti sebe, takže kvalitný mentálny guláš, balansovanie na pokraji vyhorenia a ešte som bol aj konštantne nasraný na celý svet. Až keď som potom párkrát narazil do steny a padol na hubu, tak som si uvedomil jednu veľmi dôležitú vec.
Byť poslušný a byť dobrý sú diametrálne odlišné veci. Poslušný vie byť pes. Urobí ti prvé aj posledné, čo ti vidí na očiach a poslúchne, keď mu povieš, že si má sadnúť a bude sedieť. Dobrý človek sa nepotrebuje zapáčiť. Vie, prečo robí to, čo robí. Vie, o čo sa to opiera. Dokáže byť nápomocný a chce byť nápomocný, keď v tom vidí zmysel. Lebo všetko to pramení z toho, že rešpektuje seba a svoje hranice. Tak, ako rešpektuje aj ostatných. Keď som to takto vyslovil, tak to znie krásne. Ale ako sa tam dostať? Čo robiť? Nechcem ti dávať také trápne rady, že teraz sa postav pred zrkadlo a hovor si nie. Myslí to vážne, sebavedomo a A ešte si hovor, že áno, ja si vážim seba a poď afirmácie. Akože nehovorím teraz, nezhazujem afirmácie, môžu fungovať, ale toto je o trošku inom prístupe. Treba ohnúť hlavu. Už som spomínal hranice. Každý si ich ale predstavuje úplne inak. Hranice nie sú múr, ktorý je nepriechodný. Hranice sú postavené tak, že moje končia tam, kde začínajú tvoje. Je to rešpekt, je to vnímanie seba, ale aj ostatných. Predstav si teraz dom bez stien. Stojí len na stĺpoch. Je priechodný, prefukuje tade, nič tam nevydrží, nič nemá formu, štruktúru, nič to nepodporuje. A presne toto je človek bez hraníc. Ak v sebe chceš stavať, kreovať a vedieť, k čomu sa vrátiť, potrebuješ tie steny, potrebuješ tie mantinely. Nielen pre seba, ale aj pre ostatných a postaviť sa za ne. Nie je to preto, že teraz nikoho nevpustíš dnu, ale získaš kontrolu, koho dnu vpustíš a máš na to vyhradené dvere. Získaš aj to najdôležitejšie. Priestor pre seba. Bez toho, že tam niekto môže len tak vniknúť, vstúpiť, hodnotiť. Nikoho hodnotenie nebude mať váhu na to, čo si v sebe tvoríš. Aký svet chceš v sebe žiť? K čomu sa chceš vrátiť? A to je niečo, za čo nesieš zodpovednosť. Čo máš v sebe, čo je len tvoje. Pretože verím tomu, že keď sa naučíš ochrániť seba a to svoje, tak tie hranice sa budú rovnať rešpektu. A teraz niečo, čo sa väčšina ľudí bojí a čomu nechcú čeliť. Pretože je to súčasťou zmeny. Ak chceš mať integritu a vlastnú hodnotu, potrebuješ za ňu zaplatiť určitú daň. Jednoduchý fakt. Nedá sa byť k sebe úprimný a nikoho nesklamať. Nie sme všetci rovnakí. Je to krásne, ale zároveň aktuálne nás obklopujú ľudia, ktorí možno nebudú nám rozumieť. Nebudú nás príjmať takých, akí sme. Ale ak chceme byť úprimní sami k sebe, musíme prijať fakt toho, že možno o nich prídeme. Sklamanie iných je nutnou súčasťou tvorby svojich zásad, hodnôt a vlastnenia svojho života. Keď niekomu povieš svoje nie, ktoré vychádza z tvojho stredu, nielen z nejakej malichernosti, a ten druhý človek sa urazí alebo sa ho to dotkne, lebo nevyhovuješ jeho predstave a jeho očakávaniam, to je jeho problém. To nemá nič s tebou. Samozrejme berme v úvahu to, že to odkomunikuješ nejako zmysluplne a nebude to len prskanie toxicity. Ešte to pre istotu takto podtrhnem. Neber si zodpovednosť za emócie a životy iných ľudí. Všetko je to ale o tréningu. Nedá sa to zmeniť, že zo dňa na deň môj prístup je diametrálne odlišný a teraz všetkým hovorím asertívne nie. Väčšinou tie zmeny chvíľku trvajú. Skús hecnúť týždeň, kedy budeš len všímať si, kedy to áno je pre vyhovenie. Možno ten prístup už niekedy aj zmení, že niekedy sa za seba postavíš, ale hlavné je všímať si to. Všímať si, kedy je tam nejaký rozpor s tým vnútrom. Možno si aj spomeň spätne, kedy boli tie situácie, že hej, toto bolo to, kedy som chcela dať seba na prvé miesto, ale bol tam niekto iný. A zrazu uprednostníš. A nie je to úplne OK. Možno ti to znie teraz hrozne a hlavne keď tak funguješ už x rokov. Ale dokedy chceš zrádzať seba? Možno máš pocit, že sa ti teraz rozpadne celý svet. Ver mi, tvoj svet sa nezrúti. Ani len omietka ti nepopraská. Práve naopak, môže ťa to posunúť k tvojmu autentickejšiemu prejavu a ľudia si ťa budú viac vážiť, viac všímať, budú sa ti otvárať. Zapamätaj si jednu vec. Každé tvoje nie zvyšuje hodnotu tvojmu áno. Pretože potom pochopíš, z čoho to vychádza a vieš sa do toho viac angažovať, zapojiť sa. Vieš do toho zainvestovať kúsok seba. A týmto spôsobom aj prestaneš hrať hru na poslušnosť. Zahodíš tie masky a niektorí ľudia odídu, ale tí tam aj tak nemali už čo robiť. Tí, ktorí sa urazia alebo nahnevajú, tak pravdepodobne ťa chceli len využívať. Brali ťa ako nástroj. Aktuálne zostanú len tí a prídu aj noví, ktorí ťa budú mať radi a budú ťa rešpektovať, lebo si človekom, ktorý
je v súlade s ich nastavením. A aký sme, takých ľudí vyhľadávame. To je prirodzené a takto by to malo byť. A takto to aj je. A je to super, je to skvelé. Milujem život! Takže prestaň byť handrou, nezametaj po ostatných a prestaň im naplňať očakávania. Sľubujem, že z dlhodobého hľadiska ti tento rešpekt k sebe prinesie oveľa viac. A ak ti toto videjko dalo hodnotu, budem veľmi vďačný za nejaký páčik alebo mi tam daj komentár, že kedy naposledy si povedal alebo povedala nie a vychádzalo to z toho stredu. Aký to bol pocit? Čo ti to prinieslo? A naopak, kedy potom bolo to áno, ktoré ťa povznieslo. Že vieš, že toto vychádza z teba. Som veľmi zvedavý a pokiaľ toto videjko myslíš, že pomôže ešte niekomu z svojho okolia, budem veľmi rád, keď to niekomu pošleš a môžeme rozšíriť túto zaujímavú myšlienku a ideu ďalej. Ja som Slavo, toto je Vrstva a ak chceš viac takýchto videí, tak ma nezabudni odoberať alebo si pozri nejaké ďalšie videjka, prípadne zbehni na Patreon, kde nájdeš zadarmo e-book, kde sa venujem nejakým základom vnímavej práce so sebou. Každopádne, maj sa ako chceš, nech sa ti darí a čau.